Čus. Takže my vás zdravíme. A zase som tu ja a môj kolega. Čus. Teraz zase sme vlastne u GTAčka San Andreas. Teraz to bude možno o trochu dlhšie video než minulé, ale vlastne skoro to isté. Ešte sa uvidí, jak sa to vyvinie počas hry. No. Vlastne v minulom videu mi to tak trochu zúčalo, to je tým mikrofónom. A ja vlastne hľadala taký typ filter, len ja som to roztrhol a vlastne teraz som dosť húči kvôli tomu. Tak hovorím, že ja si kúpim môj mikrofón a ono to potom to bude dobre. Tak za to som sa chcel ospravedlniť v minulom diele. No, teraz aj ty, dačo, nechceš povedať divákom? Nie, nechcem. Dobre, tak možno začnem z Pro Evolution Soccer 2012. Rozohrať vláčov, sezónu alebo Ligu majstrov. Možno. A to CODčko Modern Warfare 3. Poďme na drift dlho, poď. Zaskoč, na motorku, dám ti výbavu. Môžeme si spraviť drift? Poď. Okej. Ja si beriem toto rúžové, taká fialová, mne sa strašne ľúbi tá farba. A vidíte, že on sa premenoval a nemám prečo, takže povedz. Vlastne ja som sa lebo ja som sa takto, keď sa dala meno na GTAčku, ja ho tam aj takto mal napísané, no som vlastne tú pomočku medzi menom, len som mal tam dole a mal som mu strediť ako normálnu pomočku. A tedy mi to voľako vystrilo, že som mal len Jenny, tak som to skúsil poupraviť a vlastne teraz začínam, dá sa povedať, že od znova. Takže 3, 4, 3. Dám etá motorku. Ja nám môcť driftiť. Vidieť. Počkaj, mne to trošku laguje. Mám 3 FPS. Ja neviem koľko. Počkaj. Jej, čakaj ma. Chuju. Poďme potom znova. Chuju motorka. Dobre, ja som sa tu rozkrešoval. To bude na moje auto. Tam profesionálny drifterský záber, more. No. O, teraz tu opäť More drift. chlpatá chobotnica. A.k.a. chlpatá chobotnica. Počkaj, mne to teraz laglo. Fakt. Čo? Počkej, Magdo ide za tebou. Ja ťa idem ochraniť. Výbav, poď sem na. Zapovedal som si idečku. Prečo líšia zo serveru? Bylo black screen. Ne. Počkej, idem zabiť takú čorku. Neviem kde. Asi hore. Tak dlho. Kde je tá cigánka? No tak tu je. Poď. Raketometom lamka ide. Počkaj, to hneď posral. Vlastne ja som ešte rozmýšľal, že ak budú voľakí fanúšikovia, aspoň tých 10 odberov alebo také niečo, tak spravíme asi web. No. Máš? To vozidlo má prázdnu nádrž. Á, prebehol som sa. To vozidlo má prázdnu nádrž. Potrebujem rýchlo... Rýchlo potrebujem benzínku. A prečo benzínku? Prečo nie auto? Nie, lebo ja som natankovať túto malú obľúbenú motorku. Ne? Do prdá. Mi to došlo. Mi došiel benzín. Poď to dáš. Dáš to. Ahoj. Do prdele. Kde si? Hej, víš, čo sú taký tanináci na tom séru, že napríklad zakývaš na také blbosti. Počkej, skúsim ešte. A tak ja som sa spálil a predo mňou bol taký jeden a on dal tú chovinu, čo zakýva. On sadol na motorku a on si tiež sadol na motorku. To bol taký uchylak, ja sa ho bojím. To máš. Počkaj, ja to nakujem.
Tankuje sa to tam. Môžeme tu bere peniaze. Čo mi peniaze? Tak lebo tankuješ, nechujú. Benzín je drahý. Zdražili ropu bulgaranti, ruský krypto. Jakú som mal výplatu? Malú. 19 až... Ja veľkú. Jakú? 17 000. Haha, ja 19, teraz som to prebehla. Stajím si na loteriu v roku, ktorý je... Dám 11. Nemám prečo. Voľaký chuja strieľa tu po mne. $1,500,000. 1,700,000. Aj vo firme mám. Nikdy ma nedostaneš. Dobre, dostal ma. Dribblova osícia. To predala ty. Ty ťa osícia zabil? Teba zabil ten kretán? No, ten kreten. Čo ma tak napadlo, že ak sa budeme oslovať, neviem či normálnymi menami, ak sa voláme, ak sme zvyknutí, alebo... Tak volaj ma Lolo, ja ti mám volať ženu. OK, Lolo. Ja ti mám volať cikánka. Lolo 6 prsty. Ty on mi ide čo, on ide nás na lietadlo, to nie. Ja som Kobra 11, idem po diaľnici. Ja som na lietadle, tak není som. To je zmrt, to je zmrt! Daj mu to nezlietlo, vzera to ich neušiel. Nežureš. No, tak čo nás tráma? Kámo, možno sa na to budú kúkať malé deti. No, takže ty. Ja nie. Aha, cigánky. Áno, som väčší než ty. Ty moje, to som... Stund jedna. To o 2 sekundy. Čakaj, tú cigánku zabijem. No, Lanka, so samopal mi ide po mne. More, zastavte, to je Kobra 11. Taký chuj uteká predo mnou. Cigáni šiel za oným. Lamka, ja idem na shotguny, ale si dal one. Samopale. Čak to posral. Hej, už som zrazil 3 lampy dole, už som spravil, ako kotrmelec po streche. A stále sa to auto vôbec nepoškrabalo. Kartillery tu, ja idem na prda. Tu sú sami kartillery z Polsky. Dvaja na motorke idú, jeden normálne, druhý ty vole strieľa za ním, jeden zase normálne. Draguleva, posrali. Nemám tú motorku. Neviem čo skúsiť, keď som na diaľnici. Poďte vyhľamiť z motoriek. Veľa kedy som toto vedel, brutálne, a teraz mi to už asi nepojde. Možno po 2 kolesách na aute. Ja idem teraz taký epický jump a sa mi podarí spraviť. Takých cikáňov, počkej. Tak cikánky moje. Dobre. No, dobre. Ja som chcel trafiť tu daný. Čaute cikánky. Tak to ty matka. Morgoš! Cikánka, vrať sa sem. Ja, ale fakt to bude znieť trochu rasisticky toto video. Hovor im Romovia. Cikánky. Romovia. Cikáni. Romovia, aby to nebolo rasistické. Cikánky. Nie, to je jedno cikán, Rom. Obidvaja sú čorky. Vlastne nie. Lebo je vlastne isté. Ja spraviť epic jump, a druhé sa mi už musí udariť. Nepodarilo sa mi. Ja už som spravil 3 epic jumpy. Ja ešte ani jeden, lebo som ešte ani raz netrafil ten most, čo som chcel. Až když som dopadol na strechu. Pretož sa. Ja s tým nitrom to nedám. Tvoj posledný epic jump na tomto aute. Ja si verím, ja tu teraz dám, ja si verím. Pozri sa, jak to dám. Teraz budete byť epic jump. Ja som cikal, ja preliezam ploty. Epic jump. Teraz sa mi podarilo. Nie, na strechu. Jo, ešte som dobre. Ja som cikal, ja preliezam ploty. Roha slepice. Kde si? Pri burger shopu. Daj sedlo.
Daj sedlok. Počkaj, mám sedlou. Sedlovo. Moro mám také fáro pekné. Ty vole. Fakt máš pekné auto. Také smetiarské. Ja tu idem len tieň toho auta. A ja. Bože, cigánka. A predavačka je dobré, vôbec nevadí proste, že má auto zaparkované v strede obchodu. Počkaj, fazangu to kúpil. Chod do prdele. Počkaj, nestrefo mňa. Odstrel svoj hamburger. Chod do prdele. To máš za to, že si zničil moje najkrajšie fáro, aké som kedy mal. Nezatkej ma. Počkaj, ja si dám takú epickú zbraň. Bazuku. Nie. Boxujem. Ty smrt. Lebo oni sa tam prsnuli. Prečo si odtiekol pred tým cigáňom, že pôjdem do neho, nie? Ty vole. Do prdele. Ale ja nemám hoty, kamo. A mám len posratý dezerník a brokovku. Mne sa nenačítali články. Čanglerové v Minecrafte. Pôjdem si ťa, mama, kde si? Mamka, si čia, poď sem. Cigáň. To dneska možno ešte budeme nahrávať video z Counter-Strike, ale neviem, iba možno. Čo? Video z Counter-Strike dneska bude, možno. S kým? Čo s kým? Tak s tebou, ne? No, možno. Možno. A pri šampe som si vypol zvuky, lebo keď voláme cez Skype, lebo Maja počúva mu to hučí. Aj keď si to na jednu šajku, tak. Je to tak blbé, že ako vlastne ja počujem jeho zvuky. A to je strašne divné, keď hrám. Tak neviem, možno aj by sa dialo ako potichučku hudba tam do pozadia. Potom by ja zase nebol počuť. Tak potichučku. Hej, poďme stund 2. Kam? Stund 2. Nie. Poď. Už mi nebudeš rozkazovať. Kde si? Please, poď. Už mi nebudeš rozkazovať. To tu bude na čo, keď nebudeš na videu. Aha, ozaj. A vlastne týmto videom by sme chceli pozdraviť nášho celoživotného kamaráta Ivana. No, serus. Čauko. On teraz leží v nemocnici, chudiak. Děkuji. To je taká Robertková mimitka, tvoja. Ty jsi To ide zatkňať s Robertkom. A musíš mať zbraň v ruke, keď zatkýňaš, nie? A ja to skúsim s Robertkom. Ja som drsný policajt s Robertkom. To si posral, ale... More, budeš ma počúvať. Aj tak som vonku z basy, takže... som im utekol na stund. Na tajný stund. Jo. Poď natočiť pokus o Big Tunnel. Ja hej. No nie natočiť, ale idem spraviť pokus o Big Tunnel. Takže sme si dáme tomu toto. Počkaj, nezabij také rozpíkanky. Koľko už nahrávame? Dve romulky. Ja neviem, ja to nestupujem. Počkej, tu sú také Tak triciky. dáme menší strih a Až potom kolega ich sa zabijem. pôjde pozrieť, koľko nahrávame. Už to strihol? Nie. No, ale. Čo vystrihneš? Nestrihnem nič. Na to som moc líny. To mám. Zmení to máš, som lebo. Dobre, ale. Ešte som to furt nevypol. Čo? Ešte som to furt nevypol. Vypni to, ty chujene. Nie.
Ty si taký koko. Že ešte som sa pozrel na to a už je to 14 minút. Malo by to byť? Na sere ten mikrák. Ja mám teraz, som na Marotke, mám očekianie, takže do mesta nemôžem ísť. Takže neviem, kedy bude ten mikrofón. Tiež na Marotke. Ale nie z očom kiahneme. Bo ja už som moc starý na kiahne, že? Áno, moc starý na kiahne, keď to 6. deviataci majú. Ja už som štvrtok na strednej. Štvrtok na strednej, to je akurát takto je brat. Nie, on je tretia na strednej. Hej, do okolí ho poznám asi z jedného Minecraft serveru. Ja som druhá na vysokej. Jasne. Hej. Mám výplatu, koľko máš korún? Ty 11 000. debila, ty kokos. Ja mám 11 000. Ja som sa ešte nestihol prihlásiť, že som to iba zapol, a ešte som nedal logina a dalo mi to len 5000, že podpora pre nezamestnané. To vlastne na minulom videu už bola aj tá nebola tam IPčka serveru, ale bol tam web v podpise videa a vlastne na tom sa dá nájsť tá IPčka. Takže ak volá kto je, ak volá kto vlastne kúka na toto video, tak a má GTAčko San Andreas multiplayer, tak môže si zahrať. Do prdele, mne nevyšlo na ďalší skin. Nič hovorím. A ešte musím upozorniť, že toto je vlastne multiplayer 0.3D verzia. Ako má ten server. Zatkte, už som v base. Sa idem zase hrať na Febru 11. Ja bol som policajta more. More, rozchňapal som si držku ostrom. To teraz, čo som kúkal ešte, vlastne, jak bol ten strih na nete, tak naše video, to prvé, má 0 zliadnutí. Bol som ho tam do 11 večer. No. A teraz je tak 9 hodín. 9:40. Ja viem. Aj diváci to vedia, ak sú. Ak sú. No, ak. Ja tak tipujem, že možno tých dvoch odberateľov budú a potom bude koniec. Našej kariéry. Nebudem sa ďalej. Budem asi, neviem, koľko je let's player slovenských. Ale slovenských je veľmi malo a Češi. Tam také detská búra 0 Libor, ty vole, veľký prcek. Si myslíš, že je pán? Že tam natáča Minecraft, veľké sračky. Točí si tam okopírované timelapsy. Proste srač. Teraz Seven na ňo natočil dobré na videa. Som mu dal za to odber. Ja som ho sledoval, zatiaľ som mu odber nedal a za to som mu dal ešte aj like na to video. Okay. Normálne, že like. Ja dávam like na každé video od tých ľudí, ktorých mám v odbere. No ja som ho odber nemal a už som si ho dal za to. A už aj sledujem, má dobré videá. A oni sa tomu čo bavili, že rozdúfala server Minecraft-esky a Seven zazu. Byl si to či ne? A on ani neodpovedal tyhle svojmu mámu. Jak sticho, tyhle, sa z neho ten Burian 0 Libor zostral. Ja som kúpil také video, už neviem sa myslím neviem už u koho to bolo, nebudem robiť reklamu. A tam si tiež z jedného robili, lebo bol na tom srandu, lebo na tom serveri
a vlastne tam ste sa mohli zmeniť na hociaké zviera a oni tam naspavnovali strašne veľa sliepok a oni sa premenili na sliepky a grifovali mu dom a oni nevedia, kto to robí. Díti troloval kešu, nie? No hej. Som videl, ty vole. Ale tam bolo. A ešte jak ja ten Facebook písal, že voľaký čurák mi tu grifuje dom pred očima. Bude to mohli ukončiť, už je 20 minút, tak vláko. Čak sa rozhodl. Že zaspiete slepice. Takže už to je aj dosť dlho, 20 minút. Takže by sme sa rozlúčili. Takže to ukončíme. No, čus. Takže čaute.